psárku. Ježiš by potreboval tvrdiť ruku na seba, takú, že proste denne byť s ním a venovať sa mu. Nejakú úlohu. Lebo hlavne basketbal tak hrávať ako a to musí trénovať. Ešte. Porozstieraj si krémy. Tento roztreme. Fakt, ne, ručičky. Jej. Zavrieme. Voňavé. Tak tváričku si na Zinku si na to, no. Tak. Máš krémy, fajný. Komu dáme? Havovi dáme? Kde je Havov? Havov, Sara. Sara, páči? Sara. Sara. Dáme Sáre. Havov zobral. Zobral Havov. Dosť. Vyložím. Tu je vtáčik. Aj tam je vtáčik. Tiež vtáčik. Tieto flašky vyhadzujete? Odkladáte. To sú už posledné. 10 je doma 15. Vieš čo, si robote, čo robí jablkový, tak keď sa do 2 litrovky naleta, sa zvyčajne polovica pokazí, kým sa vypíja. Toto je také, že si otvoríš a vypiješ to hneď. Co doberieme? Vieš čo, ešte sa tyčinky neviem, Maťo, prináďme ťa, ako sú tyčinky. Odskôr nesi tyčinkou, no? Ideš von sa ráno, poď. Počkaj. Ocko nám dá tyčinku. No, teda ty pôjdeš k očnému.